Dobrý večer. Dobrý večer, priatelia z Čirča, hostia z blízkeho i z ďalekého okolia. Hudobné vydavateľstvo Videorol Bardejove vydáva titul CD Extrém ako svoj 220. titul. To znamená, že 220 kapiel sme už nahrali. Pri tejto príležitosti dovolte mi, aby som poďakoval členom hudobnej skupiny Extrém za to, že sa podielali na tvorbe tohto CDčka a odovzali teda umelecké výkony. Najväčšie, alebo najviac si cením prácu Janka Majdáka, člena kapely, lebo on nie že vie len spievať a hrať, ale on je aj hlavný sponzor a organizátor. Zaslúži si potlesk. A ďalšie členovia, takže menovite Marta alebo Maja, Maťa, spevačka, ktorá veľmi čisto intonovala, jej hlasom sme nemuseli prelaďovať ani inač editovať. Poprosím tohto mladého pána, aby prešiel tu na, lebo nevidíme na kameru. Ďakujem. Ďalej, za službu činnosť a poďakovanie si patrí aj Dominik. Servus, ten nie že len hrá na klavesi, ale musel presedlať na bicie a pritom ešte spievať. Ďakujeme. Ešte na CDčku sa podielal Tomáš, ale ten tu nie je, ten nám malopomal, keď si zaslúži poďakovanie. Ale máme tu nového člena, Milana, poď sa ukázať nám aj na kameru. Jasné, Miňo. Predpokladáme, že on sa zhostí dobre svojej funkcie v kapele a že bude prínosom. Zatleskajme. Na tomto CD-čku sa podielalo aj jedno dievča slečna, ktorá sa volá Iveta. Poď sem, Ivetka. Povedz, ako sa voláš celým menom. Iveta Majdáková. Takže každému je známe a jasné, sestrička Janka prišla zaspievať a pomohla nám. Teraz nasleduje krst. Ja poprosím DJ-a Vladimíra, aby otvoril šampus. Môže otvárať. A teraz. Ciki-caki-ciki-cak. Už je to tam. Takže krstíme toto CD-čko v mene kapely Extrém, v mene Vladimíra Dzura z Čirča. Samozrejme, ja chcem poďakovať kapelke Extrém, takisto aj Vladovi Vahaľovi, vydavateľovi, samozrejme, ktorí uspravili toto krásne cenečko, takže zatleskajme vydavateľovi Rohaľovi. Samozrejme, kapelka Extrém, dneska to je Štyrča, takisto tak je ja. Teraz už, samozrejme, jedna druhá skladba od kapelky Extrém. Наше облачко.